Takže čaute, moje meno je Damnedy a vítajte u môjho vôbec prvého videa v mojej dlhej histórii. Vybral som si hru Mount and Blade Warband. Jednak z toho dôvodu, že táto hra ma strašne baví. A z druhého dôvodu je to, že momentálne vychádzajú také blogy o pokračovaní vlastne Mount and Bladeu. Bola sa to Mount and Blade 2, Mount and Blade 2 Bannerlord. A čo som zatiaľ videl videa, obrázky, proste bude to úžasné a už teraz je to úžasné. Vlastne na tie videá som sa rozhodol natáčať preto, lebo s mojím kolegom a kamarátom Zdenkom Komáčom som nahrával jedno video z Minecraftu a nejako hovorím, nudím sa, je práve 1 hodina ráno, že si to vyskúšam, ako to ide a ukážem vám rovno moju najľúbenejšiu hru. No a potom podľa vás sa uvidí, či chcete pokračovať, či mám natáčať, čo mám zlepšiť. Rád by som to aspoň vedel, že či sa to vôbec zaplatí robiť. A keď áno, tak vlastne z akých hier budete chcieť, mám kopu hier inštalovaných, nainštalovaných, keď tak to nie je problém a môžeme ísť do toho, no tak idem vlastne Mount and Blade, mám tu vlastne mod Európa 1200 a jednak z toho dôvodu, že mám rád Európu, stredoveku a jednak z toho dôvodu, že tá mapa je proste úchvatná, úžasná, neviem či kedy v živote to dohrám, asi nie. Chcel by som sa ospravedlniť za kvalitu videa, lebo hovorím 1 hodina ráno, natáčam to na webkameru, lebo nemám kúpený mikrák. Mal som, že moja kamarátka mi ho rozbila, to chcem pozdraviť, že dík za to. No poďme na to, vytvoril som si vlastne, už to hrám strašne nečako, vlastne kráľovstvo nebeské, áno, mám na tento film, áno. A vlastne po dlhých hodinách hrania ako vazál, alebo ako niekoho sluha, alebo sám otrokáči som sa rozhodol, že si spravím asi vlastné kráľovstvo. A začalo sa mi pomaly dariť, najprv som dostával riadne na zadok. A skôr som mal celú túto jednu dedinku. No, je to také väčšie mesto, ale trvalo mi to potom strašne dlho. Proste megalomenský. Chcel som ísť semka ku Škótom a ku Angličanom. Lenže tí mi dali tak na frak, že som sa nakoniec hodol ísť na Nórov Dánov. A to sa mi podarilo. Takže sorry za faily, hovorím 1 hodina ráno je. A uvidíme, ako mi to pôjde, takže držte palce, bojovať v ďalšom kole. Ja tie zvuky stíšim asi. A sakra, tu mám len... No, tak asi failnem. Dobrá. No, asi si nebudem vedieť prehodiť zbrane, mám tu luk a šípy, čo akože mám rád, ale hlavne v obliehaní je to fajn. Takto v aréne som úplne na prd. A o chvíľu aj uvidíte prečo. Vyzerám strašne, oh my god. Dobre, odísť nemôžeme, lebo som šikovný. Ale tak nevadí, čo už. Dáko sme prežili, dáko prežijeme. Aký som? Žltý som, dobre. Dávam do vlastných. Opa. Vyzerajú ako žltý, tento isto. Menší, ale dobre. No dobre, to nič. Počkaj, to je náš, hej. Fajn. Dobre, natočím ešte tento turnaj, vlastne failnem ho a pozriem sa ako na tomto video. Ako sa poznám, tak zle, ale čo už no. Kde musíme začať. Fucka. Dobre, toto je menší bug v reále, tak čo už mám. Aj tak sa dá.
A fakt, zostan na piču. 91 moje šťastné číslo, už viac. Sajť sa na seba.